Bývať vo vlastnom je snom každého z nás. Pri aktuálnych cenách nehnuteľností má avšak len zlomok ľudí možnosť vybaviť si svoje bývanie bez hypotéky. Každá banka sa pri posudzovaní úveru pozerá na svojich klientov inak a pre každú banku je zaujímavý iný typ klientov. Niektoré banky sa sústreďujú na živnostníkov, niektoré na zamestnancov, v niektorej ľahko vybavíte hypotéku na výstavbu domu a v niektorej ľahko zrefinancujete. To znamená, že každá banka posudzuje podľa svojich vlastných pravidiel a je vhodná pre iný typ ľudí. Na základe analýzy vám vyberieme také banky, v ktorých budete mať najväčšiu šancu hypotéku získať. Pretože nie je nič horšie, ako keď máte v bankovom registri zamietnuté žiadosti z bank. Potom môže byť problém hypotéku získať aj v takej banke, kde by to bolo úplne bez problému. Celý postup získania hypotéky vám vysvetlíme a poradíme vám, čo budete potrebovať. Kompletný proces za vás vybavíme a vám už bude stačiť iba prísť podpísať hypotekárne zmluvy. Ak máte o naše služby záujem, tak nás môžete kontaktovať mailom, telefonicky alebo na našej pobočke v Lokci.